Lesňa. Lesňák si tu sedí. Dáno drevo si tam seká. Lesňák tu kadí. Ne, to je jedno. Kameraman je hluchý. Kameraman je hluchý. Ja sa nudí. Jau. Veverička, chodí. Honí. Malý Tomáš, Malý Tomáš ide na babete, bageta sa mu pomstila. A babeta sa pomstila. Čo? Babetová bageta sa pomstila malému človekovi. Malému človekovi, ktorý kúkal z okna. A viete, jak ho zabila? Nie. Bagetou. A babeta. Ešte tam došla aj babeta. Babeta sa pomstila bagete, lebo bageta sa pomýlila a zabila jeho pánička. A teraz tu hráme bejsbol. Ve páčku. Marko tam kadí. Za stromom. Je tam ako číš. Jažiči! Kamiludný tu chodá. Ja by som kričal, jak nevím čo. A Veverička, to je protiútok. Kamikaze. To je parádny hosta. Takže teraz sa nachádzame na WC. Veverička sa proste pomstí. Nechápe. Sorry. Veverička sa proste pomstí. A už dostala svoju poslednú ranu. Takže ešte to je ten protiútok, ale na budúci to bude aj so Slimákom. To som vedel, kedy tam zojdú. Takže za chvíľku sa vám ozveme aj so Slimákom. What's up? Protiútok!